Čaute, tu je Sový Spawn a vítajte pri našom prvom dieli z novej série, na ktorej budeme natáčať takéto somariny, čo aplikuje jedna stránka na YouTube. A prvé video má popisok, čvorka nevyšla. Na to som zvedavý. Jeden opilec, druhý. Ty kokos. Headshot dubstep more. Prepačte za tento kašel. Malej bastard. No popísať toto video. To krpaté hovedo, ty kokos, ja na toto nemám. Keď vidím na ulici moju ex. Nemám ex. Ježi prostredníkom. Najlepší letný atrakce. Čo by som dal za toto? Když vidím někoho, kdo má tanečnou zlinu. WTF, to je God Simulator, WTF. WTF. Tieto videa budú dosť krátke oproti ostatným. Návod pro holky, jak psát status. To musím vidieť. To sú ale dneska lidi. Ugh, I'm so fat. I know I'm not fat, I'm just fishing for compliments. Ježiši, nešok. Jak si piju na holení na naší normální lidi? Jak si na naším já? Jak si piju na holení na naší normální lidi? Normálni ľudia. Jak si na naším já? A on. Tak ja to skúsim natočiť aj ja. Čarodej. Ja aj touto chlapíka poznám, on je čarodejník. Už mal aj lepšie, preskočil cez stenu. Klasické hry. Dobrou som späť, prepáčte za to zarušenie. Krešlo mi to. No, ideme ďalšie video. On musí byť na drogách, na toto iné riešenie neexistuje. WTF. Jak reálne znie hudba. Ježiši. A fakt je to realita. Nemá sa čo ozývať. Když ti niekto odpíše, že nemá čas a pritom ho má. To sú hoveda. Cíti sa dobre, pokiaľ sa neuvidíš v zrkadle. Když sa zazrieš do hudby v supermarketu. Seklo. Katastrofa. Mamma mia. To je reakcia, keď vidíš fakt pekný zádek. Ty kokos. You didn't make your bed, silly. You didn't make your bed! You better make... 100 metrov prekážek v obchodu. A čo je? Nekršni. To sú retardi. Vypni to video! Ježiši, sestra pozera, a ty ho. Bro, are you fucking kidding me? You just touched my radio, dude? Did you just touch my fuck? Když si u tebe niekto hraje s rádiem. To je moja reakcia skôr.
Chyť si mne. Jak vypadá prvý prd na svete? Neviem, že aký sprostý toto môžu natáčať. Hey man, watch this. O ty kokos! Photoshop, určite, toto v realite nie je. Au, moje kúky. Oj, tá bolesť. Basta. To je presne takisto ako na škole. Rôzne spôsoby budzení ľudí. Pán mi to po hlave. Au. To skôr viac uspíš. Zítra zase pondelí. Realita. Rozdiely medzi mužov a... Jaj, tuto nie je absolútne vôbec nič. I'll be right back. Co dělat, když jiná holka očumuje tvýho kluka? Když ty kluk zpívá písničku. Let it go, and I rise like that. Jaj, moje oči. Ježiša, to som sa fakt naplšil. Čo? Začínam sa bát. Ježiša, ja sa báte. Ty kokos, to je fakt hororové. Dobrá čorka. Right. Čakaj. Okay. On to čorknem všetkým trom. 9 minút. Nie, toto je tiež somarina. Hop. Najlepšie video na záver. To sú fakt machry, toto, neviem koľko im to mohlo trvať toto organizovať. Takže, ak chcete viac videí tohto typu, tak nezabudnite dať odber, like, môžete dať aj koment a uvidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.